Ja keď som bola dieťa, bola som chorá, ležala som v posteli, ujo ku mne prišiel a povedal, oľa moja, u panenku Máriu som poprosil, aby u svojho svokra vybavila tvoje skoré uzdravenie. No. Ale o svojich nadpozemských schopnostiach bol presvedčený aj americký herec Chuck Norris, ktorý hovoril, že si postavil zrúb, v ktorom sa narodil. Ale ja som s Chrisom sme často debatovali o týchto veciach, že či teda existuje Boží zázrak, neexistuje. A on bol taký neveriaci. Neexistuje Boží zázrak, neexistuje. On je Chris. Však je toľko vecí. Napríklad, vieš, že začne pršať, posvieti sa. To je príroda, nekecaj. Neexistuje Boží zázrak. A už keď som mal toho dosť, tak som povedal, a Danko? A odtedy verí. Ale ja som vedela, že dobre bude, že sa vráti. To je. Ale tieto Božie, alebo nadprirodzené schopnosti, to je taká vec. Ja sa pamätám, keď som prišiel do Bratislavy ako študent, som chodil na rôzne brigády si privyrábať a chodil som vlastne na stavby. A tam tí murári a stavbári, oni majú taký zvláštny zmysel pre humor, že keď tam je niekto taký mladý a nový, robia si z neho srandy a vystrelia si z vás. A mňa takto nachytali, a potom som zistil, že to robili úplne skoro každému, kto prišiel nový, že mali tam takého staršieho pána, vravili, že on má nadprirodzené schopnosti. On vidí cez stenu. On vidí cez predmety. Povedali mi, chod sa postaviť za múr, urob hociaké, daj si ruku nad hlavu, nohu hore, urob nejakú grimasu a opýtaj sa, ako stojím, a on ti presne povie. On ti bude vidieť cez tú stenu. Tak ja som jak taký sprostý išiel za tú stenu, sa postavil na nohu, druhú som si dal takto, ešte ucho som si držal takto a pýtam sa, ako stojím. A on mi povedal, že ako chuj. A toto bol ten fór. Až ich to chlapcov jedného dňa dobehlo, lebo akurát toto skúšali tiež na takom jednom brigádníkovi a medzi tým vošiel majiteľ stavby a hovorí, tak chlapi, ako stojíme? Ale ty veríš Božie zázraky, alebo si prestal, lebo si sa celý život modlil, že aby ti vlasy narastli, ale vtedy si povedal, neexistuje. Nie, to diabol. To diabol. No.